Čiže nemám. Jaj. Dámy a pánové, počkaj, ja som nemal kameru ani na onom. Teraz neviem. Teraz som si neistý. Ja som ani na Niohu nemal kameru? V rohu? Píče. Teraz som si to všimol. Nevadí. Okidoki, pomenervať. Toto je taká... taká... mierumilovná. Vyjebal som s Twitchom. Dobre, takže, čo máme pekného? Máš každá... každá svoj... oh, počkaj, jak to bol tabulátor? Hej. Každá vanka má svoju... tuto to vidíš. Mana, ako rýchlo sa mu doplňa. Potom maximálnu manu. Keď minieš manu, koľko sa rechargeuje, to je ten recharge time. A cast delay je čas, kým vystrelí. A meníš si takto zbranie onými. Hnevantka? Ty pičo. Poď, poď. Toto mám rád, túto zbranie. Pozeraj. Ďalšia? Táto hra je také, také jemné psycho. Nie až tak moc, ale podľa toho, jakú vantku dostane. To je... Á, počkaj, počkaj, to viem, čo je. Spomaluje strely v tomto. Poďte vy zmrdí. To mi chce nasrať. Bada boom. Nope. Ale tady niečo hovorí. Nie. Prečo to mi nás? Nie! Voda! Voda! Rýchlo! Ulej sa! Do piči. Ne. Rýchlo! No mňa jebne. Tak to bol začiatok, jak sa patrí. Trošku bombovo tady bylo. Poďme to čapuj. Vodičku. Jen čúrať z kopca. Doplná poprosím. Jakuvala. To, nie, Doomguy. Hapečka boost. Thank you. By the way, pokiaľ si v leveli, väčšinou sa nehilneš. Ako hilneš sa párkrát nejakými prkotinama, ale není ich moc. Wow. A tieto goldy miznú, to je výbušný súd. Boom. Ďalší. Circle of Shielding. To sa mi líbí. On tam vyskočí. Tam ani bol som si istý, to bol býval proti strelám. Ja to ochrání. A ja mám už iba 32 HP-čiek. Do píči. Teraz musím ísť opatrne, ak hovádza. Bo toto je fakt mŕte to býva. Upču. Daj mi prachy. Nie! Kytelina! Do piči! Kámo, to je srač. No a nečakal som, že ho jen tak bude kysieť na hneď na rohu, ale toto bol taký jeden z milióna. Oh. No a neviem, dokedy to vydržím, lebo... Aha, tu je zlato. Poď, gimme. Vidíš, ty prachy? Sice moc to nedalo, ale lepšie niečo jak nič. Dobre. Bum! Trošku to udelalo badabum. Preletíme? Preletíme, easy. To chce zemžiť, to chce zemžiť.
Kiričuje, počkaj, čo máme tohle? Chcem potion, to je niečo ako voda, ale trošku špinavšia. Čuraj, čuraj. Dobre. Und. Doplň. Doplň, poprosím. Tam je vanka. Alebo flaštička. Jaký zákem, toto je vanka určite. Jaj, tento má kyselnú výtokový. To nemám od vás. Jaj, dynamitík, dávaj. Dve vanky s dynamitom, not bad. Prachy, jo si už mizli. Á, tady je vodička. Niečo takové, to sme presne chceli. Bacha na toto kokota. Poďme doplná. Thank you. Počkaj, tu by mali byť goldy. Niekde. Poprne. Tých mám ešte 33% vlhkosť. To znamená, že sa ešte nechytím hore. Vidíš tam, vidíš ten... Toto, ten rečáč. Čo tam ti hovoril, že každá vanka má tú svoju určitú... Čo je? Čo to je toto? To je nejaká mŕtvola. Po niekom pozostatky. Pum. Ty kura, ty tu tiež. O, bacha, ty to žaby. To je kokot. Tuto opatrne. Podíval, čo sú fakt poriadne sračky. Vidíš, že ho to zabilo. Som sa musel vo vode namočiť, aby mi to nedávalo damage. Ty žaby. Pochal by ten súd. No to by nedopadlo pre mňa najlepšie. A do piči, na tohto bacha. Ty pičo, pozor, všetko kyselina. Nechcem riskovať. To keď sa dotkneš, tak ti to dá damage. Čo je toto? Ja neviem, čo je. Kuky. Áááá, ohnivý. Toto je taký zmrd ohnivý. S tým opatrne.
živo podo mnou, tak na ňu mám presne on. Ale keďže nie je podo mnou. A do piči ďalší. Ne, nech tu. Počkaj, je podo mnou. Ty cimber. Nie, nechcú. Pozeraj, to je ohnivý. Kámo. Iný čurak. Pa. Problém poriešený. Toto by malo byť hodlavé. Hej, to bol alkohol. Proste je ten ohnivý kokot, tam je dole. Ja nemám vodu. Jo. Yep. Problém poriešený. Je tu prachy z neho, pravi. Jo. Jak vyriešiť tohto debil? Kámo. To piči. Hej. Kámo, tak to sú iný ten. Ako toto je mix bažinovej a normálnej vody. Ja počkaj, na štvorke mám onu, aha, tu dobrú. Dobre, čapuj. Aj to bude som, to bude som. Poď, skoč dole, koko. Je debil, on skočil do vody. On je ohnívak, vieš. OK, máme 405, to pič. 405 som koľko, to je viac než dosť. Máme 6 zapečík. O, i pičo. Vždycky sa takto hilneš. No, čo tady máme? To je základná. Má len dva sloty, bombičky nechceme. No, toto vypadá zaujímavo. Cast delay 13, search charge time, mana dosť. Tak táto jeba. Vymeníme ťa za čo? Ináč keď si takto vlnom v base, tak môžeš takto. Môžeš takto s tým sa hrať, jak chceš. Tuhle. Dobre, teraz ukáž, jakú máš. Zas diele 10 a Richard Stein 283. 23. A... To je celkom v pohode. Počkaj, skúsime.
Aha, takhle. No dobre. A chcel som ešte... No nič z týchto. Ceru na to, dobre. Ale toto určite dám do tejto. Double spell. Tak, skúsime. Furt to pomaly strieľa. Ale nevadí, lepšie, nie, lepšie niečo jak nič. Dynamit, keby mohli semek. Vypoď sem. To zelené sračky púdol semhle. Dobre. Takže tuto môžeme vyhodiť. No počkaj, aké majú rýchlosti? 10, 87, 8, 13, 37, to by bolo celkom pohode. Majú celkom dosť slotov. Ale ja si idem pozrieť sem najprv, počkaj. Oh. Morál. Ty pičo. Odolnosť voči ohňu. Alebo toto. Toto znamená, že keď som mimo bejsky, tak môžem tiež upravovať tie kuzla vo vantke. Ale toto je opiak hovado. Načo je toto? Need silver refill charge. Ty poď na dvojku a ty budeš, nie, ty budeš trojka. Nie, ty budeš štvorka radšej. Ešte raz to zasype. Oficiálne ty by si... Au. Kamo. Ne. Jebe. Tak to som dokurvil. To som kurva dokurvil. S takýmito HPčkami, no to bude zaujímavé prežívať. Kamo, táto má brutálnu rýchlosť strelby. To nie je teleport. Čo to bolo? Oho! Tak jebe. Aha, už kapem, čo to bolo. Ah. Že to mi prinesie cieľ bližšie ku mne. Toto nie je zlá ona, pantka. Toto je dosť silný damage. No. Páš. Je to predsa len látka. Kamo, jak ho vyplo. Ešte tady tak niekde bylo. Ne? Tady. Ne, nech tu hore, nech tu. Uhasa. Pohodka. Toto čo bolo, jak som sa lakol. Boom. Dobre, ja? Vieš, to sa bude. Je to brachy. To píči, tak ináč aj tipci dokážu zobrať tú lampu, aby si vedel. Takže keď proste ty stretneš nejakého obyčajného vojaka,
Tento nie, ale ty ľudia. Ty proste stretneš nejakého obyčajného vojaka, ktorý sa hrá na boha. Nie, lebo tu bola vantka, nie, nie. Tu je. Tu chcem tiež. Nope. Ty čura. 69, if you know what I mean. Sne, dáme Dungaj. Boom. A toto máš to žlté. To je ten jetpack. Niekoho som jebol. Nebol. To sa mi len zdalo. Nejako sa to sem dobre, jestli budem mať celkom dobrú prekopávať 6 a minúta 5. Nel? Nechcú. Teraz ten kyselinový, pozeraj. Na to zelené si musím dávať bacha. Díky za prašky. Ty vol. Ja teraz, keby chcem, môžem vojsť do toho portálu a len hovorím, ja si chcem ešte nakúpiť niečo, takže ešte to poriešime. Počkať, skúsime. Na Vianoce. Dobře. Nope. Collapsed Mines, to je každý level takto na kraji má voľakú takúto pičovinu stiaženú. To bol tam, kde boli tie žaby, vieš. Do piči. Máš tam vodičku, máš tam vodičku. Ečura. Kými? To. To bolo tesné. Už sa rozpadol? Som si nevšimol, či sa rozpadol, či nie. Je tu veľa lavy, takže možno, že hej, on keď kapne, takže keď z neho lava vypadne, takže tu máš ešte sračky naviac. Alebo je tu, on je tu dole, mňa jebne. Poď, tam je voda, tam je voda. Poď, to poď za mnou. Je koľko do nej vrchla. Jebnu. Som sa uhlasil. Alebo sa aspoň navohčiť. Tam o 29 HP-čiek. To bude bolet. Thank you.
Kamo, ne. Zadržme ho. Ale tam bacha. Tam by mohla vydělávat jeho. 5 HP. 218 goldov. Teraz je to na tebe. Či pôjdeš ďal a budeš riskovať? Buď sa vysaríš na to a skočíš do portálu. Ako portály dole strašne často sa objavujú. Ale hovorím, to sú... také sračky. Teraz som namočený volej. Takže budem lepšie horieť. Ja potrebujem nejakú vodu. Dole by mohla byť. Toto ani bohovi nechcem. Nie, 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 to je sračka. To je najväčšia sračka v tejto hre. To sa mi zdá, že je... Áááá, tam je oný typek. Víš, oni sú proti sebe agresívni. Tuto niečo bol, on to zabil. No jasné, kyselina. Treba dávať bacha, bo ich býva väčšinou veľa pokope. Pič. Nestrieľa, ale... to risk. Kámo, pri ňom musel by akurát výbušný súd na mne jeb. No výbušný súd, proste súd s kyselinou. Ja nemám vodu, takže teraz tam nemôžem našťať. A toto divantka. To je moja, nie? Hej, to je tá moja prvá. Dobrá, seru na to. Budem dúfať, že ma nikto nestretne po ceste. Čo hovoríš? Dobrá hra, nie? Zabavka. Opa. Ilando, poprosím. Je tu je voda do piči, ja som úplne zabudol. Čapuj. Teraz začínam mať pocit hladu. Koľko to je? 2,5 hodiny? Keď si sa pýtal na ten nony. Ináč to je tento. Hmm. 13,45, ale má len 2 sloty. Za 3 kg na to by som mal len 2 sloty. Hej. Ešte si musíš všimať, lebo ten shuffle, to prvé. To znamená, že tie itemy, že buď ich vystrieľa po poradí, alebo ich náhodne rozhača. Na touto rozmýšľam. Lebo má 0,18 sekundy vystrelí a recharge sa za pol sekundy. Ako táto strela ešte rýchlejšia, ale dosť dlho sa rechargeuje. Sekunda je dosť dlho. Počkaj, poďme si pozrieť, čo tu máme. Vidíš, teraz schniem pomaly. Mám 43%, vidíš? Čiže miesto 3 budem mať 4.
Wow. Takže tyto vantky, čo teraz mám, tak k tým dostaň ďalší 1 až 3 sloty naviac na kuzlo. Takže keby som si napríklad... Ja som šiel na touto, ale tam má šafo. Prečo je na tejto 50% zľava, však je to sračka. Ja, počkaj, ja som ho chcel. O, nie, neber to. No. Jak to vymyslíme, ty máš... Ty by si mohla mať toto na sebe. Tak si nechám digging ball, ten je dobrý. Jaký majú pulldown? 23, 83, 3 a 45, a to je dobré. Ale nemá zase toľko many. Vidíš, ten recharge, tuto ti to ukazuje. A keby sme to skúsili takhle, ty máš, uvidíš tú rýchlosť, ten rozdiel. Pozri na to. Je to rozdiel, no? Čus. Zdám toto. Treasure Goblin. Toto bol doslova Treasure Goblin. Vidíš, vodou sa musím poliať, aby mi to nedalo damage. Daj mi zlato. Prachy. Thank you. Toto je dobrá vantka. Fakt dobrá. Vidíte, jak sa to zmenilo? Wow. Pecka, ako keby som v tom stal, tak ma to zabije, ale... Lol, halus. To mi to ty dom vytvorilo. Vidíš, tu je portál, lenže mám iba 260 goldov. Teraz budú vantky stať oveľa viac, tak 300, 400, možno aj 500. Ukáž. OK, opatrne. Necháva za sebou ohňovú stopu. Tak s tým by som sa nemal moc srať, vzhľadom na to, že nemám imunitu na oheň. To som mal minulé kolo. Tiež toto mi to ukazuje.
Červíček, na to som aj zabudol, že to tu býva. No, normálne sú tu jak z duny, tak červí. Vidíš ho? Neprekopem. Jau! Tá kyselina je tam na vrchu. Vieš, to je taká sračka, že takéto kombati to ti dokáže vytvoriť. Počkaj, čo mám vonom? Bomby nemám žiadne, piči. Škoda. Neprekope to. Ty vole. Tak to bolo so fucking close. Tak to vyštíme. Asi nie som poriadku s tým krv. Vidíš, jak sa to doplňa pomaličky? To sa mi na tom ľúbi. Sprav si jamku. Červík dole. A kepuj. Však to ti hovorím, lebo ten puding on stojí, keď je akcia Euro 45 a na to, že ti to na 2,5 hodiny takto zasytí. Not bad. Bude tu mať nejakú vodu. Je to ten kopač, OK. Gimme, gimme. Čiže môžem takto teraz behať cez celú mapku a takto hľadať zlato. Ako nie je to až tak luxus, extrémny, ale pomôže to, dosť. Toto nezničím. Toto zničím. Vidíš, sú tu doslova rozdiely v matrošoch. Poď. Tuto by sa dalo fakt dobre kombo teraz spraviť. Len teraz sa hore nedostanem, že? Ty? Musíme spáť, to je tu. Ďakujem. Au! Kamo, to mi dobro najebal. Mňa jeho krv je na niečo dobré, ale teraz už neviem na čo. Milionář. Easy. Keby som mal lepšie kúzla, tak sa prekopiem aj cez tieto ostatné, len hovorím, teraz nemám žiadne poriadne. A to je to asi... Či? Super. Ber ty zlaťasky.
Ináč dneska rozmýšľam, že asi rozohram one. Little Nightmares 1 a až sa mi podarí aj 2. 2 budem hrať First Feel, 1 som videl už nejaké let's playe. Ešte toto sa trošku ťažšie prekopáva. Ale ide to. Dobre, máme 665, ukáž. No nič moc mi to nedalo do piče. Škoda. Kamo sa mi červy sú tu. Ešte sú stopy po červoch. Papkaj. Aha. Mapky. Když mám 670. 722. Hovorím. Nejde to najrychlejšie, ale ide to dobre. Ty si takto môžeš v BSK nakúpiť buď tie pasívky reštartovať, ako fotia to vyjde viac a viac, alebo proste pôjdeš a nakúpiš si všetky tie vantky, vieš, alebo ktoré potrebuješ. Červík. No ale počkaj, bacha, aby mi tu muchy alebo niečo nebolo. Keď po mne vybehne červík a budem takto zavrtaný niekde, nič to akamo, to pič. Tak to je macek, posa máme 819. To vantku a zdrhám. Prosím, voda. Čapuj. A do piči, akorát tam kyselina musí byť. Ty vole. Ideš tu jebu. Dobre psycho, čo? O, skakalky, ty mám rád. Give me some goodies, thank you. A to už je tvrdé. Teraz pochá, aby tu nebolo žiadny jeden. O, piči. 18, kámo! Vidíš tie cooldowny? Toto vymením. Len teraz sa neojebať a nevystreliť z tohto, lebo z tohto keď vystrelím, tak to bude boleť ako hlavne. Pozrej. Lebo hento vytvára oblak jedovatého plynu. Uuuu. 27, 50, 750, no nie je dobrá. Ale tá... To by bolo dobré na kopanie. Okay. Len musíme to dať do lepšej vantky. Ale asi tejto by som sa zbavil.
taki ma cooldown. To co sam jest tutaj strasznie mało i ma regen many. Co mi nie lubi. Pąsy, wodziczku. Digi digi ho. Seru na to. V poslednom čase ja neviem čo mám hrávať. Ako mám tu mŕte veľa hier, ale... Čurak, skurvený, Doomguy. Čauko. CS GIF? To jeba. Kámo, to bola špinavosť toto, jak se páči. Si tu ešte? Ukážem ti, aha, progres. Tu sú perky. Tu máš kuzlá. A toto sú obľudky, ktoré si stretol. ...393 kuziel tu máš, ja som zatiaľ našol 151, perkol tu máš 106, ja som našol 66 a obľudiek tu máš 171, ja som zatiaľ 81. Obľudka, aby si vedel. Mimik. Ináč to sú nejakí Švedi alebo Fini to robili, lebo všimni si tie mená tých obľudiek. Ale najbrutálnejší skill toto bolo. Napríklad extra život. A jeden z najlepších skillov, čo môžeš mať, je asi toto. Imunita na vybušniny. Ale asi ja idem spať. Ale hovorím, čo hovoríš, pecková hra, čo? ...91 hodín. Tento kamoš to prešol, že vraj ukáž. Nevyhral. Neprešol.
Kamo, 96 hodín v tom má typek a tiež to ešte neprešol. Päť schovatých achievementov. Tento sa nedostal ešte ani do druhého levelu. Teda do tretieho. Toto je druhý. Jaj. Čo nové z wishlistu je vo výpredaji? Že by mi prišla vyplata. To nevyzerá zle. Za 69 centov. Čiže podľa čoho to dáme? Dáme to podľa top sellingu. Jasné, Origins. Cult of Lamp. Outer Wilds. Keby bol hlasnejš, tak ho zoberiem. Toto chcem, toto určite chcem. To je jeba braš. No, Generation Zero som tiež rozmýšľal. Toto je tiež jeba, tak Dark Souls ale 2D. Toto je čo za hru, to neviem. Jaj. Už viem, čo to je. Aj som si myslel, že je to ono. To na streame nebudem ukazovať moc. Však sa bojí kliknúť normálne na obrázky. Má to veľmi pozitívne hodnotenie. Nie sa niečo viem, keď sú tam prdelky. Build West, Shadow Warrior, 3. Ty ma nejak sklával. Nevrím, že je zlý. Toho dlhé určite chcem, najbližšie niekedy. To mi drak. Wow, to som nevedel. Ešte s bossami. A však to vlastne bol Amiro. No, toto si niekedy zoberiem najbližšie. To je to kurva dobre. Toto nezlacne ani za boha. Sa niečo viem, keď to má 93%.
90% na zaostrzenie? Czyli ja to może aj... Nie muszę to podzielić, ale żeby sam z tego usporiadał nejak. Toto mám na to značenie. Toto futuristický ony. Jaký je tu boj, ukáž? Talamel is in its twilight. The sands have buried... grafikou sa mohli trochu viac pohrať. Toto chcem určite. To som už minule chcel kúpiť, mám niečo financie. No viem, hovoríte si 2,50, ale keď človek sám žije, je to niečo. Age of Defense, luxusná ležavá obrana. Aj nad týmto som minulé už rozmýšľal. Čiže sa 4%. To je ako všetko. Jaj, to je iba vypredaje, aha. OK. Iba to či... Počkaj, toto bolo čo? Messenger? Či? To mi spomínal sa mi za George minula. A to nie je pre mňa. Pokiaľ tá hra nie je sú už animácii ukázaný ako stratégia zblízka. Aj nad Kenshin som strašne dlho rozmýšľal. A nie to Amery, som získal ony. Pecka. Čo je toto? Nevyzerá najhoršie. You
Nad týmto dlho rozmýšľam. Koľko to má? 75. Dwarf Fortress, to je dobrá. Co to je? O, obrázkové, sorry, ale... Ja mám rád, že keď sa to aspoň trošku hýbe. Wow. Shattered Planet mám. Sice v nej nemám moc odohrať, ale... OK. Čo ľudku, ja pošlám vás niekam? Neviem, kto tu je. Kto je online? Slova nikto. Zero Sievert. Na tým som dávno rozmýšľal. Dobre, balíme. Čus.